Nie je tuňák ako tuňák a rozdiel medzi týmito dvoma je zásadný. Poďme sa na to pozrieť. Toto je tuňák žltoplutvý, je väčší, chutnejší, ideálny na steak. Ale tento druh tuňáka obsahuje viac ortuti, preto sa neodporúča deťom, tehotným a dojčiacim ženám. Podľa EFSA sa odporúča vyhýbať rybám s vysokým obsahom ortuti, pretože môžu negatívne ovplyvniť vývoj mozgu, nervového systému, správanie u detí a plodov. Tu v tejto plechovke Nixe je tuňák pruhovaný. Je to síce menšia ryba, má kratší život, ale aj oveľa menej ortuti. Je bezpečný na časté jedenie a dokonca má ešte aj viac bielkovín ako táto značka. Túto konzervu si občas dám aj ja a je to úplne v poriadku. Ale ak jedávate tuňáka často alebo každý deň, tak si dajte radšej tuňáka pruhovaného. Pre viac takýchto videí o zdravom životnom štýle ma sledujte, ak sa vám to páčilo, tak to zdieľajte a hoďte mi kľudne do komentára, aký tuňák si dávate vy, alebo ktorý by ste chceli porovnať a ďakujem.